Už po siedmikrát súťažili kulinársky majstri v Maduniciach v Lhoveckom okrese vo varení obľúbeného guláša. Víťazom každoročného gulášmajstra 2018 sa stalo domáce družstvo s viac než symbolickým názvom Včielky. Madunický futbalový štadión opäť prevoňala vôňa cibule a všakovakých korenín. Aby nie, opäť tam zorganizovali súťaž vo varení gulášov. Vnúčka, dedinka malá, na vlčku vystavaná. Taká si mi, veru prekrásna, dedinka milovaná. V nej všetci žijeme veselo, spievame našu dedinočku radi. Máme aká si mi, veru prekrásna, očina naša drahá. Svoje umenie si vyskúšalo celkovo 13 kulinárskych tímov. Každý varil podľa vlastného receptu a tak sa vo vzduši miešali vône hovec z jeho bravčového i diviny. Takto vám poviem, zatiaľ mi to nič nehovorí. Na vyhodnotenie súťažných gulášov prizvali porotu priamo z radou súťažiacich. Šéfoval jej niekdejší šéf-kuchár slovenských liečebných kúpeľov v Piešťanoch, dnes majiteľ reštaurácie v Čachticiach Ivan Keslo. Tento rok prevládali na prvých miestach hovedzie, ktoré boli veľmi dobré. Vlastne bolo to veľmi ťažké rozhodnúť sa medzi piatimi, ktorí boli, dá sa povedať, na rovnakej úrovni. Na prvom mieste boli napokon včielky, na druhom záhradkári a na treťom tím prvej pomoci. Sme vlastne organizácia Červeného kríža a samotná organizácia hovorí za to, že sa voláme Prvá pomoc. Zúčastňujeme sa všetkých ročníkov v tomto gulášmajstri a už sme mali raz tretie miesto. A teda už máme takú dobrú prax a používame všetky tie záhradkárske ingrediencie, lebo sme záhradkári, teda hlavne tú cibulu, dobré mäsko, teda hovädzie sme dávali. No a teda sa tešíme z toho. Nič není tajné, všetko je to tak od srdca. Je to tak fakt vážne, bez nejakých takých, no, okoštujeme, to tam pridáme, hento pridáme, ale všetko to dávame tak od oka. Nikdy není ten guláš ten istý. Vždycky je víťazný. Bez odmeny neostali ani ostatné družstvá. Cenou útechy boli utierky, ktoré sa podľa starostky určite zídu v každej poriadnej kuchyni. Potvrdzuje sa to pravidlo, že tradícia má svoj zmysel. Keď sme začínali, bolo to také nesmelé, ale z roka na rok sa to zlepšuje a som veľmi rada. Gulášmajster v Maduniciach už tradične vyvrcholil vatrou zvrchovanosti, ktorou si domáci uctili 26. výročie prijatia deklarácie Slovenskej národnej rady o zvrchovanosti Slovenskej republiky. Slovenská republika je mladúčka republika a je plná elánu, je životaschopná. Len je treba s väčšou vervou, s väčším srdcom, s väčším zanietením trošku aj zabojovať a nebať sa povedať otvorene, či dáme ubrať z našej zvrchovanosti, z našej suverenity, alebo budeme naozaj si ju chrániť, budeme rozvíjať. Po oficialitách nasledovala zábava v tamojšom amfiteátri. Aj on bude onedlho miestom tradičných cibuľových slávností. Tešíme sa na rekord. Vymysleli sme, tento rok budeme robiť najväčšiu cibuľovú zemegulu. Samozrejme, chceme, aby sa točila. Budeme tam mať taký prezentačný stán. Detičky tam budú si môcť sa pohrať s robotom NAO. Začneme opäť teda masným cibuľovým privítaním pri fontáne. Nebude chýbať obľúbená kampána Batukáda, ale budeme mať aj folklórny súbor Slnečnica z Piešťan s cymbalovou muzikou Martina Babiaka, tanečnú skupinu do Pastels a moderovať a celé to ukončí všetko bude vlastne Tomáš Puskajler. Pre Západoslovenskú televíziu Radka Lukačovičová a Peter Horňák.